Čo obsahuje holodom? Cenotvorba je pri výstavbe domov rôzna a preto čo obsahuje hrubá stavba alebo holodom sa môže u každej firmy líšiť. Cenník projektu Blaumont je transparentný a vidíte v ňom každú jednu položku. Obsahuje všetku byrokraciu, povolenia a navyše energetický certifikát. V tabuľke môžete vidieť cenu trojizbového variantu R68 a štvorizbového variantu R103. Pre väčšiu informovanosť ceny uvádzame s pozemkom aj bez pozemku. U nás je hrubá stavba uzatvorený objekt s oknami a vchodovými dverami, strešnou krytinou a klampiarskými prvkami. Holodom je kompletne zateplený s fasádnou omietkou, v dome sú potiahnuté rozvody elektriny, vody a odpadu. Je tam kúrenie a rekuperácia, dokončené stropy a omietky, je vymaľované. U nás je v cene holodomu aj podlaha. V tomto štádiu je už možná kolaudácia stavby. Klientom na vyžiadanie zabezpečíme aj fotovoltaiku, klimatizáciu, terasu podľa predstav či mastencové kachle, ktoré ušetria peniaze a sú výborná voľba kúrenia. Zaujal vás viac trojizbový alebo štvorizbový variant? Vyplňte kontaktný formulár alebo zatelefonujte a o 6 mesiacov sa v ňom prvýkrát zobudíte.